Vyzerá to, že prvý deň Vlogmas bude veľmi zasnežený. Ako už to bolo roztopené. Čil padá znova. Padá riadne. Má padať celý deň. Vyšal si? Čas prebehnúť do roboty. A potom treba dorobiť vianočné darčeky. Dobré správy, no? Mám zo sebou kávu. Dobré ráno. Ach, je. Studené ráno. Veľmi studené. Vítajte späť v videu. Dnešok bude mierne nabitý, jak dni doteraz. Musím dorobiť pár vecí. A potom môžem začať upratovať, editnúť toto video a začať pripravovať celú izbu, celý dom a tak ďalej na výzdobu. Toto musím upratať, tento roh, tento gauč, čo je tu, excuse that. Tento gauč posunúť, lebo tuto chcem, plánujem stronček. Tu. A potom... Tento bordel. No, nie je to bordel, ale je to bordel. Niečo z toho už je. Donesená výzdoba ako plíšací, vianočný. Ozdoby na stronček sú tam. Takže to treba. Musím si skrine poupratovať, lebo to je jak keby tu bomba vybuchla. Nevadí. To mám dneska spraviť a potom podvečer ešte treba ísť do knižnice. Čiže toto budem robiť. Súdne, že darčeky budem ešte vyrábať aj zajtra. Thank you.
No. Včera som stihla takmer všetko. Väčšinu všetkého. Už mi stačí dorobiť len jeden darček. A potom by som mala začať upratať, co mne stihla. Ale hlavná je, že stíham všetky darčeky ešte predtým, než padne 10.12. That's a win. Upratovanie by som nechala na zajtra, keď tak. Čo už? Darčeky mám. Toto, ešte jeden darček mi chýba dorobiť. A potom budem musieť dorobiť. Chcem... Ahoj. Jej. Aha. Hentam som presunula skriňu, aby som tuto mala priestor na stronček. Len ju ešte treba upratať. Žečany. Potom si chcem ušiť jeden vianočný vankúš. Plánovala som natočiť robenie všetkých darčekov a timelapsnúť to do videa. Ale potom také, že chcem, aby to videli tí, pre ktorých to robím. Určite? Tak aspoň timelapsnem niečo, čo robím pre seba. Aby bolo aspoň niečo vo videu. Nie? Lebo som tak pozerala, že koľko mám kontentu. Koľko toho mám do videa, také, že nič, skoro, tak môžem timelapsnúť aspoň toto. Čani. Ignoruje ma na 100%. Čani. Hello. Všetci odišli z domu, tak čaká, kým všetci prídu domov. And I can start. Môžem začať prichádzať o svoje mozgové bunky. Nemám vodu! Máme vodu. Nice. Môžem pokračovať. Čo sa mi hentej zamkúčiť.